Pýtam sa vás, ženich Oliver Riedle, či vstupujete do manželstva s prítomnou Mariou Škucka i ja? To? Áno. Pýtam sa vás, nevesta Maria Škucka i ja, či vstupujete do manželstva s prítomným Oliverom Riedlem? Áno. Trošku hlasnejšie? Áno. Váš vzťah sa začal ako náhodné stretnutie vo vlaku a to je krásne. Stretli ste sa, porozprávali ste sa a zistili ste, že sa spolu viete baviť a že sa možno aj priťahujete a tak ste sa rozhodli znovu sa stretnúť. A aj keď vaše prvé stretnutie bola náhoda, ďalšie už nie. Ďalšie už boli vaše rozhodnutie, že sa stretávať chcete. A tak ste si na seba postupne zvykali a učili ste sa byť s tým druhým, žiť spolu a spolu komunikovať. Budete spolu prežívať krásne chvíle, ale budete spolu musieť riešiť aj rôzne náročné situácie, čeliť spolu problémom, prechádzať ťažkosťami a neľahkými rozhodnutiami. Ale kľúčové je, že to budete robiť už všetko spolu. A to áno, ktoré ste si dnes povedali, je potvrdením toho, že ste ochotní na tom vzťahu pracovať a spoločne čeliť problémom, nielen v dobrom, ale aj v zlom. Thank you.